Koncom septembra sa v Mijavskej základnej škole Štúrova konal mobilný odber krvi. V spolupráci s miestnym spolkom Slovenského červeného kríža ho pripravili v rámci projektu Farebné dni. Jedným z tých dňov je aj Červený deň, čo je vlastne symbol kvapky krvi. Takže v rámci tohoto Červeného dňa vlastne sme sa rozhodli, že zavoláme v spolupráci s pani Durcovou a v spolupráci so Slovenským Červeným krížom sem mobilnú transfúznu stanicu. A učitelia, rodičia a priatelia školy, ktorí majú záujem, tak môžu sem prísť darovať krv. Tento rok sa nesie v znamení z tého výročia Československého Červeného kríža. A vlastne pri tejto príležitosti sa počas roka konajú rôzne edukatívne akcie, činnosti, medzi ktoré patria aj mobilné odbery krvi. Je to náročnejšie iba v tom, že mobilná transfúzna skupina, ktorá chodí robiť mobilné odbery krvi, má dosť vyťažené termíny, takže je treba zabezpečiť si termín minimálne pol roka vopred. Takže nám sa ušiel termín, ktorý mali voľný na september. Vyšetrenie pri mobilnom odbere je podobné ako na transfuziologickom pracovisku, len kratšie. Vykonáva sa menej laboratórnych vyšetrení a krv sa následne dôkladne vyšetruje v spracovateľskom centre v Banskej Bystrici. Mobilné odbery sú dôležité. Doplňajú štandardné odbery v nemocnici, tak aby boli tie zásoby tej krvi čo najväčšie, aby sa pokrylo celé spektrum požiadaviek, ktoré je. Záleží od aktuálnej situácie, ktoré krvné skupiny je, kedy najviac treba. No, najčastejšia krvná skupina A, na druhom mieste 0, potom Bčka a Abčka je najvzácnejšia. Každá táto krvná skupina sa ešte rozdieluje na RH pozitívnu, RH negatívnu a tak momentálne sú najžiadanejšie nulky RH negatívne momentálne teraz, ale to môže byť za chvíľučku ináč. Čiže ozaj každá krvná skupina je dôležitá. Pre rodičov to možno má aj taký iný rozmer, že môžu spolu s nimi prísť na ten mobilný odber krvi aj ich deti a vlastne vidia, ako to celé prebieha, že to nie je nič hrozné a vlastne aj ten lekár im vysvetlí aj tým deťom, aj po prítomnosti rodičov, že aký zmysel darovanie krvi má. My sme sa stretli u nás na škole s tým, že postihla veľmi ťažká choroba niektorých našich kolegov, alebo deti našich kolegov, alebo deti, ktoré učíme. A prvá myšlienka možno aj vtedy vznikla tak, že pomôcť tým deťom, ktoré trpeli takýmto nevyliečiteľným alebo ťažko vyliečiteľným ochorením tým, že im darujeme krv. Neustále podnecovanie stálych, ale aj nových darcov je nevyhnutnosťou. Kvapku krvi zo Štúrovej ich prišlo podporiť 14. Kto by mal záujem pridať sa do tejto rodiny ľudí ochotných pomáhať, príležitosť bude mať už onedlho. Chcela by som všetkých darcov krvi pozvať na študentskú kvapku krvi, ktorá bude prebiehať v termíne od 7. októbra do 8. novembra a odbery sa budú konať tradične na hematologicko-transfuziologickom oddelení nemocnice s poliklinikou v Mijave.